Myjava pred mesiacom avizovala, že zorganizuje vianočné trhy. Aj keď bez tradičnej zabíjačky a s mnohými obmedzeniami sme sa predvianočne mali naladiť počas 3 dní 17. až 19. decembra. Situácia sa ale po schválení nových opatrení a lockdownu zmenila. Z trhov sa stal len predaj vianočného sortimentu a vzhľadom na zákaz vychádzania sa predaj musel skrátiť o jeden deň. Primátor mesta vyjadril spokojnosť, že sa vzhľadom na celú situáciu podarilo aspoň niečo. Samozrejme, že som rád, lebo aj podľa toho, koľko ľudí tu prejde, aj z tých rozhovorov, ktoré tu s nimi mám, alebo aj od tých stankárov počúvam, že tí ľudia tu idú, ten nákup je. Samozrejme, že bez toho, čo sme boli zvyknutí na nejaký kultúrny program, na hudbu, na zabíjačku alebo na varené pálenie, je to také smutnejšie, ale ďaká aspoň za to, že sme to takto stihli a vyrokovali sme si to aj s príslušnými hygienikmi a kontrolnými orgánmi a v takomto rozsahu sme to mali umožnené spraviť. Vy sa vždy pred Vianocami, alebo teda v tom vianočnom období, ľuďom prihovárate prostredníctvom našej televízie v takom vianočnom príhovore. Tento rok je tá situácia úplne iná. Napriek tomu, čo by ste im zaželali, aké Vianoce? No, na to zaželenie asi dám naozaj to rúško dole, lebo myslím si, že tie sviatky, ktoré máme, sú asi tie najviac očakávané, také najkrajšie, najlepšie, najväčšie. Všetci sa máme vtedy strašne radi. Teraz ich máme také trošku iné, ale ja verím tomu, že každý si v nich nájde to, čo v nich hľadá, že hlavne tej ľudskosti a nejakej lásky a spolupatričnosti tam bude dosť. Ja by som bol strašne rád, aby sme mohli tie Vianoce prežívať tak, ako sme boli zvyknutí, ale si myslím, že aj tak máme do šanci, aby sme si navzájom ich užili, aby sme sa potešili. Keď nebudeme pozerať tlačovky a nebudeme pozerať štatistiky a radšej si pozrieme, ja neviem, Perimbabu, Mrázika, Popolušku, možno nám bude oveľa ľahšie. Keďže sa nemôžem navštevovať, dúfam, že v tých rodinách si aspoň uvaria to pálené, ktoré sme na námestí nemohli dať, odkroja klobásky a tým svojim blízkym pôjdu aspoň spod okna zavinšovať. Takže ja všetkým prajem, aby si oddychli, aby si užili, aby aspoň na tých pár dní zabudli na to, čo sa teraz deje vo svete a nabrali sme síl na to, aby sme sa vrátili znovu pripravení bojovať s tou pandémiou, ktorá nás trápi.